musím, lebo tam by to nezamestnali, v chate by to zamestnali. Lebo rozhodu v chate, to je, najprv máme taký múr, tady ide voda, potom už je drevená chata, tam by to zamestnali, to roztrhne. Počia voda, my sme vždycky s brachom vypúšťali všetko vodu. Vyfúkali kompresorom a počuje a dvakrát nám batérii praskla. Počuje. Dostalo tam trošku. Už trošičku počuje normálne. Naozaj prišiel. No. Dvakrát sme nie, tak už teraz dáva batérie do serem na to počuje. Tá voda to je prevýtka. No. No, mne sa tak stále mám vonku, tak budeš vadlo vonkajšie a to som tam odstavil. Tiež to bolo asi, trošku tam zostalo, musel som vymeniť ten stavol. 27 eur to stalo, taká to harina. Ďakšie nemal to dnešie. Nachystaného, vieš, takže budem ono. Dobre, že to je toto superfecitné na budúci rok. Tak my sa k tomu, kúkaj, koľko som prv asi kúpil. A to sú metrovice, čiže no. to tento rok neviem ešte o neči, ale už tento rok teda budem na zimu, ale to musí úskyť. Teda, bolo, vieš, kedy mi to donesli? 15. septembra 2018. Takže takto to tuto vysypám na kopu a som ono, som vykladal od nebyl. Tak som sa narobil, že som myslel, že umrem. Vieš? Slušaš, ty si ho, ne? Vieš, toto mám takto, takto, tak starý rodinný, proste sedliacký ono. Gánok, to je toto som všetko dal robiť tak do pôvodného, jak to bolo, lebo to bolo tak do ondené, že to bolo nežilo. Takto mám onu šachtu. Vidíš, že takto najlepšie vždy odfotím a potom vidíš, že ono koľko tam je spotrebu. Ale ja tam nebudem loziť, ale ty telefón, ja som dá niečo dobré. Čo tam počíta? Čo sa stalo? Zvedku som otvoril tú onu s takými hrablami. Odsákala ono. No to počkaj to, počkaj to, toto Adam donesol, to nám prigáva, že za 50 eur, ty si ono je. Takže ja by som nedal 20 eur za to, starý chlapec. Pozri, čo som z toho spravil. Ty brďo, exkluzív. Všetko som vyleštil, to nič není nové na to. Všetko som one, nejaké veci som kúpil, rám som dal one. Ešte, ak som to rám, som dal normálne v Brači, je taká firma, čo po piesku nastriekajú. Nastriekajú. Nastriekanie, ale hovorím, že normálne. Nové, ono plášte akurát, ale kolesa, to všetko je originál. Toto som kúpil, ono, lebo to bola strašná, to sa dalo, barany, všetko zostalo. Čo to mám potom niekde v fotke, lepšie čo. Všetko som tam dával. Adam na tom behal, že to si normálne pozeral, že když tu je už urobený kurs, tu už sa ono voľdene prehádzala, všetko už som dával. Áno? Začal 3-0. Vedeme. No, vidíš. Až je to si taký. No ešte. Ešte mrzním sa. Konec. Konec už. Dobre. Konec.